Takže toto je aktuálne môj najväčší obľúbenec. Najväčší, pretože je to najväčšie železo, ktoré v našej firme vyrábame. Najväčšie aj preto, že je v najväčšej štandarde používanej pištolovej ráži v 45-ke. Takže je to taký knedlý komet. A teším sa z neho, pretože je to zhmotnenie nejakého môjho sna o zbrani, ktorú budem mať pri sebe, keď pôjdem na vychádzku na koni. Takže v podstate ako hlavný motív, prečo vznikla séria P40, P45L je, že bolo moje blízke stretnutie tretieho druhu s medveďou rodinkou, keď som bol na vychádzke na koni. Mal som vtedy so sebou len P1 z 9 Lugry. Aj našťastie akože kôň sa mi nesplašil, našťastie sa splašili medvede a ušli, ale nebolo mi všetko jedno. Tak som si vtedy dal predsavzatie, že spravím niečo také, že čo bude dôstojné kráľa našich hôr. Medveďa hnedého karpatského, aj keď to bude nasraná medvedica. No, to je výsledok. Je to na ráme poslednej generácie s rozoberaním cez to šupátko, čiže v podstate chytíme si to medzi prsty, stiahneme obomi prstami to šupátko dolu. Môžeme si pomôcť tak, že sa opreme o brucho a máme to rozobraté. Zborka ide takmer rovnako rýchlo. Trúfnem si povedať, že ak si to niekto natrénuje, tak bude so mnou súhlasiť, že je to veľmi príjemné rozoberanie, rýchlejšie než u slávneho Glocku, a spätná zborka má takisto ako svoju rýchlosť. Táto 45-ka, máme na nej nové mieridlá, taký nejaký Jaime style, sú robené poctivým frézovaním na CNC mašinách z plného železa a s nimi a s touto muchou vpredu dáva zbraň úžasné výsledky. Skúsme sa pozrieť, čo robí táto prerastená fešanda s plus P plus strelivом. Čiže náboj 45 ACP, laborácia plus P plus. Bežne takú v obchode nekúpite, dá sa buď nalaborovať doma, alebo si nechať poslať z Ameriky, ak sa podarí vybaviť vývozné povolenia. Tak poďme na to. Napriek tomu, že náboj plus P plus má tendenciu strašne kopásť, tak je to veľmi príjemné strieľanie s civilnými, bežnými spotrebnými laboráciami. Sa to správa ako malorážka. Poďme sa pozrieť. Takže vidíme, sústrel je veľmi dobrý, napriek tomu, že moje oči už také dobré nie sú, mám ich celé vyhorené z počítača, čiže v dnešnej dobe sa konštrukcia, kreslenie strojných súčiastiek a súčiastiek čohokoľvek už robí počítačom. Potreboval by som okuliare, ktoré som si zabudol v aute, tak napriek tomu si myslím, že je to veľmi pekné, aj keď mám tendenciu mierne strhávať, ale aj takúto čiarku, keď vystrieľate medveďovi do úsmevu, tak ho ten úsmev prejde.